Takže čau, máme na Tresko a dneska to bude nové video. Sorry za neaktivitu. Hold, nechcel som natáčať. Sorry, hej. Dneska to natáčam na Vianoce. Takže šťastné a veselé Vianoce, hej. Môžete napísať kľudne do komentárov, že čo zostalo na Vianoce. A my si ideme zahrať hru menom Territorial.io. Je to hra, kde si štát v úvozovkách a rozrastáš sa, aby si bol väčší, aby si porazil všetkých. No a to uvidíte na vlastné oči, hej. Inak, no tak na začiatok chcem povedať, je to IO hra, takže neočakávajte od toho nič veľa. Takže máme tu meno, dáme si napríklad Atresko, boom, farbu, dáme si nejakú zelenú, takúto a tu máme multiplayer. To hráte viac farieb, to máte, že dve strany bojujú proti sebe, tu zase 3. My si napríklad dáme Afriku, takže to je Afrika, dáme sa napríklad na Somálsko, tak, to som ja. Ja som idiot. Ja som dal Atrsko, to nevadí, to nevadí. No, toto sú boti, tí, čo sú takto žltí okolo, tak to sú normálni hráči. A ja už musím, toto máte číselko, musíte sa rozrastať. Toto máte, že ako moc sa rozrastete. Či máte menšie toto číslo, tak na vás ľahšie sa útočí. Takže musíte mať niekde takto v strede. Ale takto na začiatku je to najlepšie mať veľa, aby ste sa čo najrýchlejšie rozrastli, lebo to je zadarmo územie. Tu mi poslal niekto friend, už som s niekým priateľ, neviem s kým. To je boťak, toto je bot. Bo tu vidíte, že môžem na ňo iba útočiť. Tak to je normálny hráč, tu môžete dať, že útok, poslať nejaký smajlík, tu je, že môžete ísť priateľstvo, čo už mu pošlem, chceme byť so všetkými priateľmi, že hej. To je boťak, takže na to môžeme zaútočiť aj na tohoto, a taktiež aj na tohoto. Tu už normálny hráč, tak dáme priateľstvo. Na začiatok nič extrémne, prijal priateľstvo. Je to taká strategická hra v úvozovkách, musíte rozmýšľať, že s kým sa spojíte, na koho pôjdete útočiť. Môžem útočiť na tohoto, popravde, lebo ten útočí na to, tento hrojava, tak, bum. A či teraz, to je môj priateľ, aj toto je môj priateľ, tento je moc silný, aj tento. Môžem, kto na mňa otočí? Modrý, oh no, ne. To asi prehrám. Vidíte, už sú tu veľa štátov, neútoč na mňa, ne. GG, začal po mne útočiť všetci. Skúšam a nezmôžem už nič. A prehral som. Zmenil si meno na Atresko. Je to také dosť obyčajná hra, takže moje komentovanie nebude moc záživné, ale tak môžete to aspoň skúsiť počúvať. A tu máme napríklad, to je smrtka. Tu bojujeme proti zombíkom alebo nejakému vírusu. My sme bieli, musíme vyhrať, to sú boťáci, ale sú to silní boti. Tu tých hráčov nechodí, lebo to je celkom ťažké. Ale tak ja si myslím, že by sme to mohli skúsiť vyhrať. Toto biele, to som ja aj s normálnymi hráčmi a toto sú zombíci alebo nejaký vírus. Najlepšia stratégia je ísť ku bielým, akože ku mojim, aby sme sa mohli ochraňovať, lebo títo akože fakt agresívne útočia. Je to trošku náročné, zoberiem si čo najväčšiu pôdu, takže či máte väčšie číslo, tak tým je ťažšie na vás útočiť, ale či máte takéto malé, keď útočím so všetkým, tak na ne môže ľahko zaútočiť, takže najlepšie to je v tých 50% niekde v strede. Najlepšie u tohoto zaútočiť hneď, lebo oni sú fakt agresívni. A zatiaľ vidíte tuto 35% ku 65%, čož je, no, nič moc, ale verím, že by sme mohli vyhrať. A už začal na mňa útočiť. Oh no. A tu môžem napríklad tomuto poslať peniaze, akože to moje číslo, aby mal väčšiu silu, lebo neviem, či toto vyhrám. Oh no, nie, ale nie. Dobre, zachránil ma. Stalinist USR. Dobre, nebudem to komentovať. No a som mŕtvý, no asi. Pošlem mu peňažky, ať bojuje statočne. A teraz to skúsime fakt vyhrať. Môžeme skúsiť aj toto, že sú dve strany. Bude to záležať od mojich teammateov, ako to bude. Sme v Amerike, ja som teda červený, tu to vidíte. A najlepšie je zase ku nejakým červeným. Zatiaľ, jak vidíte, tak vyhrávame o pár percent, ale to sa môže úplne ľahko otočiť. Toto sú tí boti, takže že sú o mnoho menší, ako toto sú hráči. To sú boti, takže na nich útočiť. Na červených samozrejme môžem, lebo to je môj. Môžem poslať peniaze, a to mi k ničomu, lebo to je iba bot. Ten nič nezmôže. Napíšte F pre bota, hej, chudák bot. Úplne tu hejtím ho. No čo už. Zatiaľ si nevedieme zle a už čierne vyhrávajú. Toto už je normálny hráč, takže ku nemu môžem poslať toto. Tak nemôžem, lebo na mňa útočí. To asi prehrám popravde.
Prehrávame GG. Nie, ja som zase prehral. Dobre, tak video skončí, keď vyhrám. Teraz si dajme, že všetci sami za seba. U takýchto, čo sú všetci sami za seba, tak je najlepšie mať menej hráčov, aby to bolo pre vás ľahšie. Dám si Európu, hej. Európa, naša domovská krajina. Takže dám sa niekde do Slovenska. Fúha, kde máme Slovensko? Tu niekde, tak. Môže byť. Nie je to moc výhodné sa dať do stredu, ale tak keď som teda ten Slovák, tak tu môže predsa byť. Dobre, no, skúsime to vyhrať. Tak. Tak a ideme utočiť na botov. A Kosovo, ne? Chudá Kosovo, GG. Tak. To sú jak také jednohúbky. Ne, utočí po mne Empire of Santa Claus, nie. Nie, hej, kam, Nemecko, čak tu máš Nemecko, čo tam utočíš? Nemecko. Ja sa na to môžem... Nice, super, yes. Nemecko. Congratulations. Tleskám ti. Dobre, skúsme toto. Najlepšie sa dať asi niekde tu, no. Aby som potom, keď tak loďou mohol prejsť tu, aj keď to už bude zabraté. No to je jedno. No jasne, dávaj sa vedľa mňa. Áno, výborne. Ty chceš na mňa útočiť, že hej? Možno chce byť priateľ, skúsim mu dať priateľstvo. Alebo dobre, aj keď akože máte túto polovicu, tak začne sa strašne rýchlo klikať. Takže sa dostanete strašne ďaleko. Tak, bum bum. To znamená radšej priateľstvo. Chceme byť so všetkými priateľmi, aby sme nemali zbytočné konflikty. Dobre, super. Áno. Hej, čo to je? Hej, fakt. Reálne. Fakt. Áno. Prečo iba po mne furt idú? Ja sa na to môžem vykakať. Tak si dáme nejaké tímové zase. Môžeme skúsiť Európa. Dobre, tak červená, modrá. A ja som modrý. Dáme sa niekde najlepšie k modrým. Takže kľudne tuto do Francúzska, alebo aj kľudne sem. Medzi Španielskom a Francúzskom. Metóda rýchlo klikanie. Poď. Červení vyhrávajú niečo. A teraz už čierni. OK, tak zautočme na nejakých čiernych. Tak. Neberte to prosím vás rasisticky. OK, tu je nejaký veľký červený, tak tomu môžeme dať frienda. OK, príjmu mi to nice. Čiže zautočím sem na TikTok. To čo na mňa nenaštve a nezautočí na mňa. No jasné, že áno. Kľud, kámo, kľud. Ne, neutoč po mne, prosím. Dobre, modrí úplne prehrávajú. Áno, let's go. Yes. Zase som prehral. No tak dáme si takýto vymyslený ostrov. Tento ostrov vypadá mal tu raz, 2, 3, 4, 5 farieb. A som modrý. Dám sa niekde tu. Tu mám modrého, takže keď tak nám bude na pomoci. Jak to, že som v mínuse? No ešte, ukáž, ako to vypadá. Sme takí druhí, fialoví sú väčší trošku, ale to je dobré. S týmto bielým môžeme byť priateľ. Nevyhrávame ešte stále. A teraz mám prísuk k moru, takže môžeme zautočiť na tohoto červená. Hej, prestaň po mne útočiť. Ukludníme sa, hej. Kľud. Nie. Super. Dostal sa na ten ostrov, dávaj, poď, to stihneš, loďka. Poď. Áno, som tu. Dávaj, to dám. Fialoví vyhrávajú, no nič moc. OK, to vypadá dobre. Oh no, už nie, to nevypadá to dobre. Už to nevypadá dobre. OK, to vypadá zaujímavo. To sú nejaký slabý červený, ale... No to už prehrávam. Zase som prehral. No ukáž, zelený som. Tak dajme sa niekde tu. Tak asi môže byť som tutaj vedľa zeleného. By mohlo byť dobré, aj tu je, takto do trojuholníka. No, ja som iluminát. A ďalší trojuholník. A ďalší. Nie som iluminát. Určite nie. A ak sa pozriete, tak zatiaľ vyhrávame 21%. Vypadá to popravde nádejne na túto hru. Takže musíme to vyhrať. Empire of Nika. Neutoč po mne. Modrý, ne. Ukludníme sa, hej, opováž sa. Hej, ty si... Tak ja dám peniaze tomuto, no. To prehrám. No jasné. Ach jaj. Keď skúsime túto mapu zaujímavú, dve strany. Prosím, aby som už vyhral. Červená a žltá. Žltý, OK. Dal by som sa asi niekde sem kľudne pri jazere. Vypadá to, že vyhrávame. Empire of Japan.
Japonsko, bye bye. No je to vyrovnané 50-50. To mi nepáči. Kto po mne útočí? Nie. Opováž sa. Ale no tak, to je pekne v... Máme ešte šancu to vyhrať, keď sa pozrieme na túto celú mapu. Vieš čo, jak vyhráš Dota, tak som teoreticky vyhral. Ja že žijem? Ja žijem. Oh no, a tak nič, červení vyhrávajú. To dáme. Oh, je to vyrovnané, poď. No a prehral som. Možno ešte vyhráme. Nevyhráme. Dobre, teraz uvidíte hru, kde už konečne vyhrám. Toto není klip, kde som vyhral, ale musíte sa pozrieť na tento súboj, lebo ten bol fakt nečakaný. Čierni úplne prehrávali, ale nakoniec vyhrali. A sami sa môžete na to pozrieť. No a takto vyhrali. Takže ľudia, kašlem na to, natáčam už 55 minút a stále som nevyhral nič. Takže ospravedlňujem sa, ale v ďalšom dieli už vyhrám. Takže toto bude asi všetko. Dajte tam like, odber, napíšte komentár, ako si užili Vianoce. A to bude asi všetko, takže čus.